Čaj. Káva. PlayStation. PlayStation. Léto. Lato. Iha. Tak teraz extra klasa. Keby v budúcom živote, tak Premier League. Extra klasa. Oczywiście. Televízor. Extra klasa. Za hranicami. Tak do tepla, do Turecka napríklad, alebo kde. Obowiązkowo za granicą. Asi skôr také techno, ale také pop, také. Hip-hop. Teraz mám tento dceru, takže už musím skore stávať, ale veľmi rád som spal. Ranny ptaszek. Obowiązkowo ze wzorcami. Wzorce ráno. Asi skôr by som jedol. Raczej smakosz. Do kuchni mi daleko. Skúšal som aj snowboard, ale lepšie sú asi lyže. Snowboard. No, vo Varšave som bol len hrať, čo sme hrali európsku, a v Krakove som bol už aj nakupovať, aj galéria krakovská. Asi Krakov, lebo je bližšie. Warszawa. Filmy. Seriale. A kino. Netflix. To je váživá sú zelenina? Paradajka? Čo je váživa? Aha. Obidva. Owoce. Mám radšej sportové, ale tak nemám peniaze na športové, tak po meste. No raczej za sportowe. Muzyka. Muzyka. Wszystko? No to. Dziękuję bardzo. Chłopaki, do biegania, samochód do sobie, widzimy się.